Rizuľová, Ailsová. Čo to tu máme? Prestrelka. Niekoho zabili. Fantastické však. Kde máš teraz zbraň? Nepýtaj sa. Polícia, polož to, lebo zomrieš. Drž sa ďalej! Sledujem detektívky, viem o čom. Takže obeť bola agresor. A to nás zavedie k tomu, kto za tým je. Super. Staromódne vyšetrovanie mám rád. To nie je vrecko na dôkazy. Nie, na 10. Rada predvádzaš svoje hračky však? Áno. Bostonské vraždy. V sobotu a nedeľu o 19:00 na Markíza Krimi.